som učiteľkou na gymnáziu, už budúci rok, teda to bude 20 rokov, čo tam pôsobím, takže vlastne celý môj profesijný život a z toho tú polku približne, alebo tých 9 rokov sa venujem školskému parlamentu, bývalá žiacka školská rada. A čo mi to dáva? Takú pridanú hodnotu k tej práci, ktorú robím inak nesmierne rada. Ale ešte toto je taký ten nadštandard, kedy sa stretávam s deťmi aj v iných situáciách. Vidím ich v takom tvorivejšom prostredí, kedy môžu niečo rozhodovať oni, vytvárať niečo nové, kreovať. Takže to ma vlastne veľmi naplňa, vnímať ich trošku inak ako len žiakov v laviciach, ktorých, ja neviem, vyskúšam, dám im písomku, ale tuto naozaj cítim, že sme jeden tým a že spolupracujeme. Naozaj na našej škole, kedy mi to bolo odovzdané ako taká štafeta od kolegyni, sama som nevedela presne do čoho idem. Musím úprimne povedať, že nevybrala som si túto pozíciu pôvodne sama. Takže prijala som ju ako ponúknutú pozíciu a nakoniec som sa v nej našla, ale hlavne to bolo kvôli tým mladým ľuďom. Neviem si predstaviť, vždy to hovorím, že tá spolupráca s tými mladými ľuďmi mi naozaj dala to, že úplne inak ich vnímam potom. Mám dokonca pocit, že niekedy mám naozaj na nich trošku iné nastavenie práve aj vďaka tejto práci v školskom parlamente. No, jednak to, že tá práca nie je stále rovnaká, deti sa menia, niekedy mi je to aj ľúto. Najradšej by som bola, aby možno prepadli, tak povediac, a zostali na škole, lebo koľkokrát naozaj musím povedať, že už sme aj si poplakali na chodbe našej školskej, keď sa prišli so mnou rozlúčiť a vieme, že tá dvojročná alebo ročná spolupráca sa zrazu úplne skončí, žiaci odídu na vysokú školu, tak to jediné má tak trošku niekedy aj také mi je smutno skrátka, že viem, že o 2 roky s týmito deťmi sa už neuvidím, ale uvidím sa s nimi len, keď nás prídu navštíviť. Na druhej strane ma to aj možno baví, že noví žiaci, nové výzvy, nové nápady, tak ako aj teraz ste sa vytvorili taký tím, že ešte pred rokom by som ani nepovedala, že také niečo bude a že takto sa do toho pustíte. Takže asi tak. Takto, jeden odkaz je taký sebecký. Parlament si nepustím, takže to je také, že odkaz v tomto smere nemám, že poďte ma vystriedať a vyskúšajte si to, lebo to by mi bolo tak ľúto, ako asi neviem, málo čo, je to také moje, nie také školské dieťa ten parlament, ale odkaz pre iných v Nitre, možno takto to poviem, lebo strašne málo sa nás stretáva v rámci Nitry, pritom sme veľké mesto a nechce sa mi veriť, že sa nenájdú na školách základných, stredných učitelia, ktorých by to neoslovovalo, takže nech trošku venujú možno čas tým deťom, nech si všímajú tie nápady. Mnohokrát ja sa učím pri vás a nie teda opačne, takže asi toľko, že stojí tá práca za to.